tomto roku zaznamenala sociálna poisťovňa už viac ako 400 podozrení na zneužívanie sociálneho poistenia, konkrétne v oblasti nemocenských dávok zamestnancov u niekoľkých desiatok zamestnávateľov. Ide o prípady, kedy je sociálna poisťovňa v otázke splnenia podmienok nároku na poskytnutie týchto dávok uvádzaná do omylu. Vo väčšine prípadoch sa na podvodoch spolupodieľajú aj samotní zamestnávatelia, a to tým, že účelovo uzatvárajú pracovné pomery alebo manipulujú s vymeriavacími základmi zamestnancov. Výnimkami nie sú ani ošetrujúci lekári, ktorí bezdôvodne uznajú dočasnú práceneschopnosť. Sociálna poisťovňa sa preto snaží zabrániť tomu, aby peniaze z fondu nemocenského poistenia boli vyplácané neoprávneným osobám. Prípadné podvody sa tak pokúša odhaľovať už v rámci konania o nároku na nemocenskú dávku. Ak vznikne podozrenie na podvodné konanie, nasleduje detailnejšie šetrenie posudkovým lekárom sociálnej poisťovne. Ak ten uzná, že samotné uznanie alebo dĺžka dočasnej práceneschopnosti nezodpovedá zdravotnému stavu pacienta, vydá podnet na jej ukončenie. Od 1. januára do 31. októbra tohto roka ukončili ošetrujúci lekári na podnet sociálnej poisťovne 42 164 dočasných pracovných neschopností. Pri podozreniach na zneužívanie nemocenského poistenia zamestnancom kontroluje sociálna poisťovňa aj jeho zamestnávateľa. V zložitejších prípadoch spolupracuje aj s inšpektorátom práce, daňovým úradom či zdravotnou poisťovňou. Účelové vylákanie nemocenských dávok sa môže kvalifikovať ako trestný čin subvenčného podvodu, za ktorý hrozí trest odňatia slobody na 1 až 5 rokov.